Čaute. Na začiatok poviem toľko, že čierny kašel je vysoko nakazlivé ochorenie a v súčasnosti povinnosť očkovania na Slovensku pretrváva, pretože očkovanie je najúčinnejšia forma prevencie voči nákaze. A či sa majú očkovať tehotné? Jednoznačne sa to odporúča a neexistuje nejaká špecifická komplikácia alebo tehotenský problém, ktorý by povedal, že nemôžete byť zaočkovaná, okrem kontraindikácií typu ťažké imunitné stavy alebo alergie. Očkovanie proti čiernemu kašľu sa odporúča v 3. trimestri medzi 27. a 36. týždňom tehotenstva, ideálne okolo 33. týždňa, aby sa nám stihli vytvoriť protilátky, ktoré v tomto období dokážu chrániť pred nákazou nielen matku, ale aj novorodenca v jeho prvých mesiacoch života, ktoré sú pre neho z hľadiska nákazy najnebezpečnejšie. Takáto pasívna imunizácia mu poskytne ochranu na 2-3 mesiace, teda na obdobie, kedy novorodenec nemôže byť sám zaočkovaný. Prípadné vedľajšie účinky pre matku sú z hľadiska rizika nákazy zanedbateľné. Jednoducho vakcína ukáže, čo sa nachádza vo vonkajšom svete a zareaguje na to vytvorením protilátok. A následne, keď sa telo s baktériou v tomto prípade stretne, tak v reálnom svete je proti nej pripravené.